Stretli sme sa pri takej príjemnej príležitosti, ktorou je uvedenie na svet zaujímavého artefaktu nazvaného Iná hudba, čo je kombinácia tradičného mechanického nosiča LP platne a CDčka, ktoré zachytáva alebo mapuje prvú fázu činnosti a tvorby experimentálneho štúdia Slovenského rozhlasu. Za ostatné 2 týždne, ako LPčko vzniklo, už máme v rukách 8 recenzií, referencií veľmi pozitívnych, ktoré prišli zo Švajčiarska, z Nemecka, z Londýna, z Anglicka, ktoré hovoria, že inými slovami, vítajte na pôde svetovej elektroniky. Pustíme si tú skladbu číslo 1 ako premiéru, to bude zvláštny akože minikoncert, aj skladba z roku 1961, kde začína asi 20 sekundami hlas Iliu Zelienku, ale elektronicky upraveného, zhrávaného odzadu a postrihaného v akúsi koláž. Tak privolávam Iliu Zelienku medzi nás, aby mohol byť účastníkom tohto aktu a spolu ako kolektív, akási rodina elektronikov by sme mohli vychutnať si tento akt z rodu. Ďakujem za oživenie.